Nemala to byť malá svadba len v kruhu rodiny? Mohlo to byť takový hezký, intimný. No. Náhodou olej nemáte? Potrebujem vyprážiť ešte 40 rezňov. Skrínke pod platničkou. 40 rezňov? A to nie je tak nejako moc, nie? Nepočul si? Ešte vypražiť. Už ich vypražila asi 80. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Ja som tu správene u Marcineku. Dobrý, tetuška. Musím sa. Ak idete na svadbu, tak správne. Musím sa trochu vydýchať. Katulka povedala, že po mňa pošle toho svojho lišáka na stanici nikto. A veď išiel aj s deťmi. No možno išiel, ale neprišiel. A kde je tá moja Katulka zlatá? Tá je vzadu, chystá sa. Áno. Ja aj tak idem ju kuknúť a požehnať jej. Pomôžem vám. Ale nechaj tak. Kde môžu byť? Hajte, ja mám blbou přetuchu, ktorý zdrhnul. Aj s deckami. Ale on je schopný všeho. Podělal se, dostal strach a v zároha. To sa mi nezdá. Nezdá, nezdá, tak proč tady není? Volám mu. Nedvíha. Zodvihol. Lišák? No, halo? Tibor? Ty kemu voláš? Lišákovi. Zdravol aj s deckami. Jak zdravol? A čo svadba? No, asi nebude. Jak nebude? On to tej chudinke nemôže urobiť. Asi len spanikáril. Bežte ho najít. My ho budeme zatiaľ kryť. To je dobrý nápad. Poďme. No, počkajte. Keď už idete, skočte po tortu k Melicherovej. Býva na konci dediny. Je tam nápis, že torty en zákusky. No, aby ten nor nebol zbytečný.